lebo sami potrebujeme mať aj spätnú väzbu a som veľmi rád, že konečne prvýkrát sa kandidáti o predsedu, ktorí prešli relatívne náročným nominačným procesom, môžu predstaviť jednak svojim programom, ale aj svoju osobnosť, aj svoju osobu a zároveň môžu aj reagovať na nejaké povedzme otázky, možno aj výtky z rôznych strán. Najprv by som sa rád predstavil, lebo aj keď som 25 rokov členom Matice slovenskej, uvedomujem si hlboko, že funguje niečo ako informačná asymetria. To znamená, nie všetci ľudia o mne vedia toľko, koľko by bolo možno vhodné. Takže do Matice slovenskej som vstúpil v roku 1990 v čase jazykového zákona. Myslím, že to bol jeden z vrcholov Matice slovenskej, kedy dokázala dotiahnuť na námestie 40-50 tisíc ľudí a kedy sa lámali dejiny. Vtedy Matice Slovenska dokázali ísť aj proti múru, dokázala vstúpať moci na otlak a napriek tomu, že tu bola federálna vláda a rôzny garnitúra, ktorá vládla, nebola naklonená Matici Slovenskej, povedala jasne a jednoznačne, aký je ten správny smer. Všetci vieme potom, že tie roky 91-92 bolo na čele procesov, samozrejme spolu s Koreňmi a kongresom a mnohými inými. V tom roku 90 som sa stal podpredsedom miestneho odboru na študentskom mestečku v Mlynskej Doline a keď som skončil vysokú školu, tak v 95. roku som sa dostal do celoslovenského výboru odboru mladých matičiarov. V roku 98 som sa stal členom predsedníctva výboru mladých matičiarov, v roku 99 podpredsedom politologického odboru, v roku 2003 predsedom politologického odboru, v roku 2010 členom výboru celoslovenského Matice slovenskej a v roku 2011 členom predsedníctva Matice slovenskej. Tým pádom chcem povedať, že nie som človek v okamihu, že rastol som dlho a pomalo na rôznych pozíciách a nikdy som sa nepýtal, čo môžem od Matice dostať, ale čo jej môžem dať, moje znalosti, schopnosti, kde sa môžem realizovať, ale realizovať v prospech Matice slovenskej. Nikdy som nebol zamestnancom Matice slovenskej, čiže môj vzťah k tejto inštitúcii nikdy bol utilitárny. Bol som kritikom minimálne od roku 99 pána Markuša, pretože prvých 10 rokov bol možno dobrý, ale potom už mala nastať zmena. To som presvedčený. Od roku 99 som sa mu usiloval na všetkých snemoch Matice slovenskej, na všetkých valných zhromaždeniach a podobne. V roku 2001 som bol hlavným editorom alternatívnej súhrnnej správy o stave Slovenska, kde na pôde Matice slovenskej 18 kapitol od ekonomiky, vývoj politického systému, cirkvi, všetko možné sa skrátka podarilo skoncentrovať ľudí z akademickej pôdy a z žurnalistického prostredia. Urobili 18 kapitol, ktoré mal byť protiváhou alebo druhým pohľadom na smerovanie Slovenska voči tomu, čo každý rok vydáva Inštitút pre verejné otázky. Bohužiaľ, toto bolo už z tých aktivít, ktoré sa vtedajšej dzurindovskej moci nepáčili a bolo to vtedy nepohodlné vydávať niečo také a preto sa to po roku stopilo. V roku 2007 som začal vydávať alebo editovať Respubliku, prílohu Slovenských národných novín a odtedy pravidelne publikujem, teda až do leta tohto roku, kedy je moratórium a za ten čas každý mesiac som pripravoval 56 strán textov rôznych štúdií, článkov, esej, rozhovorov a komentárov k súčasnej slovenskej zahraničnej politike. Podarilo sa nám zo pár vecí, ktoré nikdy na Slovensku nevyšlo. Ako jediný slovenské médium sme vydali preklady knihy Carly Del Ponte o tom, ako sa predávali Srby na orgány. Dali sme tam veľké rozhovory s Financial Times, Economist, od laureátov Nobelových cien, či už to bol Obama, Zamier alebo Al Gore, ale mnoho iných vecí, obrovský dvojstranový, teda 14 normostránový rozhovor s Natáliou Náročníckou, šéfkou Dumy zahraničného teda parlamentu a mnoho iných. Bohužiaľ, tí, ktorí sledujete Národné noviny pravidelne, viete, že v júni 2011 po 7 rokov bol tento projekt stopnutý, po 4 rokoch. Bol stopnutý preto, lebo niektorým ľuďom typu Freša a podobne sa to nepáčilo a zrejme vo vedení Matice nastal názor, že Matica má byť krotká, nikomu nevadiť
A v žiadnom prípade neznepokojovať. Prepáčte, povedali ste, že sa nebude do nikoho rýpať. Ja hovorím svoj program. Môžete mi klásť otázky v druhej časti, ale poprosil by som, aby ste ma teraz nevyrušovali. Môžete si poprosiť, kedykoľvek môžete ma grilovať, ale chcel by som ucelené povedať svoju víziu. Ja zdôrazňujem a hovorím, keď hovorím o svojom matičnej tejto, čo som robil a prečo som to prestal robiť. Nebolo to prosím, priestor pre pána Michalku, poďme ďalej. Dobre. Takže toto je o mojej kurikulum vitae, matičná, a teraz poďme k mojej vízii. Som 23 rokov v Matici slovenskej. Bol som na rôznych úrovniach a rôzne som to vnímal. Ako som spomenul, v roku 1990 som vstúpil do Matice slovenskej pod idei. Kvôli tomu, že bola na čele štandardov, držala tú štandardu národného boja, bola na čele síl, ktoré chceli završiť národno-štátny emancipačný proces. Z tohto hľadiska je dneska pozícia možno troška zložitejšia a komplikovanejšia, preto lebo dnes, vtedy bol cieľ jasný, bolo to dovršenie štátnosti, dnes to také jednoznačne nie je. Ale som presvedčený o tom, že Matica Slovenská musí byť stále hodnotová inštitúcia. Nemôže zaliesť alebo prijať pozíciu, že bude riešiť iba svoje lokálne veci, že jediným cieľom bude sem tam robiť nejaký ples, nejakú súťaž pre deti, nejaký ten pamätník. Musí koncentrovať morálnu a intelektuálnu elitu, národne a sociálne cítiacich ľudí. Títo ľudia musia dostať priestor v inštitucionálnej zložke Matice slovenskej, v jej vedeckých pracoviskách, ale zároveň aj v vedeckých odboroch, aby mali šancu otvárať témy. Matica nie je aktívna politická moc v tom zmysle, že môže niečo priamo rozhodovať, ale môže dať priestor múdrym ľuďom, aby vytvárali isté alternatívne koncepty a dotiahli ich do médií, dotiahli ich do verejného diskurzu. Sú 4 alebo 5 základných bodov, ktoré Matica nesmie rezignovať. Jedna je populačná problematika Slovenska, to znamená, že Slováci vymierajú, otázka pôdy, otázka vody a strategických podnikov. Samozrejme, otázka smerovania spoločnosti ako takej, konzumerizmu, otázka aj európskej integrácie, aj postavenia nášho ekonomického, otázka dlhovej krízy a vôbec celého toho marazmu, v ktorom sme sa ocitli. Keď si zoberieme zloženie výborov v raných 90. rokov, skutočne to bola elita slovenského národa. Boli tam osobnosti ako Rufus, Valach, profesori, ľudia z akademickej pôdy. Tí boli záštitou Matice slovenskej, tí boli jej ideovým štítom a bolo veľmi ťažké voči takéto inštitúcie ľahko zasiahnuť. Dnes bohužiaľ ani zďaleka tá inteligencia nemá ten priestor, ktorý by mala mať. A teraz základná vec, čo vy, ľudia z miestnych odborov, prečo by vlastne mala byť zaštitená takýmito osobnostiami? Moja základná téza, a dlho som o tom rozmýšľal, ako pomôcť, ako inštitucionálna zložka, ako tá, povedzme, morálna a intelektuálna elita môže pomôcť vám. Väčšina ľudí, a o tom som presvedčený, má silné národné a sociálne cítenie a bohužiaľ dnes sme v situácii, kedy sme v obrovskej informačnej asymetrii voči liberálnym médiám, ale my máme jednu obrovskú výhodu. Máme relatívne veľmi dobre rozšírenú sieť domov a miestnych odborov, do Matice slovenskej, oblatných pracovísk a podobne. Moja predstava, ktorú som prvýkrát zadefinoval na programovej konferencii v Leviciach v roku 2008, bolo vytvorenie tzv. Matičnej akadémie. Ten model by bol asi taký. Dnes, možno o tom neviete, to je fakt, to je konštatovanie a otáznik, na ktorý vy si odpoviete. Ide z rozpočtu Matice slovenskej na 650 miestnych odborov 2%. Asi 40 000 eur. Osobne si myslím, že by vám to nemalo byť jedno a že podľa mňa je to až hanebne nízka suma. Čo treba urobiť? Určite treba zvýšiť a treba urobiť to, aby vznikla akási Matičná akadémia, kde literárny ústav, historický ústav, vedecké odbory vytvorí 50, 70, 80 typov prednášok, ktoré vy, ľudia z miestnych odborov, alebo z domov, alebo oblastných pracovísk si môžete objednať
a oni vám v podstate dajú lektora, ktorý príde a bude vám prednášať o Valentínovi Beňákovi, o Hrónskom, o Malej vojne, o 14. marci, o všetkom možnom. Táto nazvime to, tvorcovia know-how, tvorcovia obsahu Matice slovenskej musia slúžiť pre vás. Inštitucionálna zložka musí byť v službách vás, idealistických, teda nezamestnancov, laikov, ktorí robíte to z idealizmu, robíte to bez akýchkoľvek finančných prostriedkov a zároveň ale tí ľudia, ktorí pôjdu tam, budú musieť mať zabezpečené náklady na cestovné, nejaký honorár, ubytovanie. Nemôže sa stať, čo je dneska bežné, že príde nejaký zamestnanec alebo nejaký človek z vedeckého odboru 200-300 km zo Sniny a potom 5, 6, 7 mesiacov sa mu nepreplatia len cestovné. Pritom tam ide v čase svojho osobného voľna a podobne. Čiže Matičná akadémia je základný môj model ako pracovisko, ktoré by malo byť pri členskom ústredí a ktoré by zabezpečovalo ten program pre vás miestneho odboru, domy a podobne. Samozrejme, okrem toho budete robiť to, čo robíte doteraz. Vatry zvrchovanosti, výstavy, recitačné súťaže, všetko to, čo je tradičné pre vaše miestne odbory, ale toto je to, čím vám centrála môže pomôcť. Toto musí byť priorita